4-3. Loptička sa opäť dostala na Dingovú stranu a musí vrátiť tento nepríjemný smeč naspäť Nepovi. Nepovedie 4-3, priatelia, vítajte v najnapínavejšom zápase o majstra sveta v šachu v roku 2023, najnapínavejšom zápase za posledné, dovolím si tvrdiť, 10 ročia. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri 7. partie, ktorá opäť mala rezultatívny výsledok. Je to niečo neuveriteľné, neuveriteľné. Poďme veľmi rýchlo na túto partiu sa pozrieť, pretože z môjho pohľadu viac ako za šachovnicou sa rozhodovalo mimo nej. A čo bol ten hlavný faktor, to si povieme za veľmi krátku chvíľu. Presnosť hráčov je ako keby jemne nižšia, že v tých predchádzajúcich partiách, hlavne tam, kde boli napríklad tie emisie, sme videli tú presnosť okolo až 98%, dokonca v niektorých momentoch 99%. Tu vidíme, že ani bielý Nepo nemal ako keby na svoj level takú brutálnu presnosť. No a Ding v podstate všetko pod 90 je veľmi, veľmi slabé na tomto leveli. Ale keď si pozrieme napríklad takú štatistiku, že Brilliant Moves, Great Moves, Best Moves a tak ďalej, tak podľa tejto štatistiky by sme teoreticky mohli povedať, že v podstate buď tá partia mohla skončiť emizov, alebo dokonca aj ten Ding, že je na tom celkom v pohode, ale vidíme tu také dve, že mistakes práve za toho čierneho. No ale v tejto partii sa teda hrála francúzska obrana, čo ja mám teda veľmi rád francúzskú obranu a práve s takýmto zaujímavým systémom jazdec na D2 alebo Tarašová obrana, Tarašov systém, tak sa to myslím nejak volá. No prejdeme otvorenie, ktoré v zásade všetko je podľa nejakej knihy a nie je tu nič úplne že nové vymyslené. Jazdec na C6, asi áno, asi tento ťah sem patrí. Ja keď som to videl, tak akože hovorím si, není to úplne podľa môjho gusta, lebo v podstate ten čierny tuto bude mať izolovaného pešiaka, ale zase na druhú stranu patrí to do tejto štruktúry, pretože vlastne ten pešiak, ako keby je to centrálne pole D5, kde je úplne brutálne umiestnený vlastne jazdec a pokiaľ biely by ho niekedy ako keby vymenil, tak tí pešiaci sa môžu aj spojiť ako keby naspäť a je to úplne v pohode. Takže tento ťah samozrejme ja nemôžem kritizovať, čak to by bola hlúposť, len hovorím, že z môjho gusta to není úplne. Ale dobre, ideme na partiu, máme dokončený vývin, no a samozrejme Nepo teda toho centrálneho jazdca nebude meniť, pretože má dvojku strelcov a tu si zase nechce úplne ako keby len tak dať mimochodom, ale prevádza strelca na diagonálu B1 H7, pretože práve teda pole H7 môže byť cieľom útoku. A to hneď vlastne vidíme v nasledujúcom ťahu, ja to tu takto vlastne znázorním, že Nepo jednoducho takouto batériou pohrozil jednoťahovým matom. Ono toto strašne vyzerá ako keby úplne brutálne elementárne šachy sa tu hrali, ale prosím, vezmite si aj z tohto príklad, že vlastne hrá sa zápas o majstra sveta a naozaj hrozby typu dám ti jednoťahový šachmat sú tie najnebezpečnejšie hrozby, že netreba tu vymýšľať nejaké ako keby dramatické veci, že kde dá teraz hneď strelca alebo väžu, ale proste napadnem a pohrozím matom. No a toto je taký prvý rozcestník, kde sme sa dostali v partii, pretože tu ten mat teda mohol Ding brániť dvomi ťahmi, buď ťahom G6 alebo jazdec na F6. Komentátori kritizovali ťah jazdec na F6, čo je asi úplne v poriadku a teda viac sa prikláňali k ťahu G6. Jazdec F6 teda bráni pole H7 a zároveň s tempom ohrozuje tú dámu, ale Nepo hneď, ak došiel k šachovnici, tak predsa len tento ťah jazdec na F6 má tu, nazvime to, nevýhodu, že vlastne odchádza z toho centrálneho pola D5. No a plus teda on viac menej a tempo zahral dáma na H4. Čím teda toho čierneho teraz bude držať v takých nepríjemných kliešťach. Ona v podstate, tá pozícia je aj počítačová, aj objektívne vyrovnaná, úplne že vyrovnaná, ale biely tu má jednoducho stále nepríjemnú hrozbu vlastne nejakého matu na H7, v prípade H6 môže vlastne on sa tu pohrávať s nejakými obetami strelca na H6, no a takisto vlastne hrozí jednoduchý motív SG5, zobradia sa na F6 a opäť tu máme vlastne motív matu. Takže v podstate pozícia je objektívne vyrovnaná, remizová
ale vlastne ten čierny si musí dávať ako keby pozor na každý ťah. A toto si myslím, že je vlastne ten faktor celej partie, prečo dopadla, ako dopadla. To išlo C5, otvára si vlastne túto diagonálu, rozhráva strelca, to je v poriadku, strelec na F4. Toto je inak tiež krásny ako keby postup, alebo ťah, že vlastne ten strelec, on sa chce dostať na G5, odstrániť toho jazdca, ale vlastne ide tam tak ako keby na dva skoky, čo bežne teda kritizujem, že figurkou sa treba vyvinúť na jedenkrát, ale strelec na F4 vlastne teraz získava tempo, napadá dámu a potom v ďalšom ťahu vlastne hop, môže ísť na to G5, takže je to ako keby také s tempom, on ide dáma na B6, jazdec na E5, teraz skáče teda s tým jazdcom do centra, sú tu ako keby rôzne motívy, teoreticky niekedy možno obetovať na F7, takisto vlastne aj ten jazdec môže teoreticky dozadu skočiť na G4 a odtiaľto sa snažiť vymeniť toho jazdca a toho strážca pola F7, teda pardon, H7. No a čierny teda veľmi správne pokračuje, vyvíja figuru, ktorá nič neobí, dávajú vlastne na voľný stĺpec a takisto ako keby niekedy v príhodný moment si necháva aj možnosť v zálohe, že obetovať tú väžu za toho veľmi, veľmi nebezpečného bielopoľného strelca. Ja iba ukážem veľmi kooperatívny variant pre tých, ktorí by ste napríklad chceli si zobrať len tak v úvodzovkách zadarmo pešiaka. Zadarmo by len tak nebol, lebo príde napríklad väža na B1 a keď väža na B1 a keď ustúpi, tak jednoducho vezmem toho strelca. Takže pozor na to. A po jazdec E5 sa stalo väža D8, väža, toto si dáme tak, väža A na E1. No a môžeme sa baviť o tom, že zase počítač tu ukazuje nejaké hodnotenia, v zásade je to úplne v rovine, ale čo je ten kľúčový moment tej partie je to, že biely má stále ako keby hrozbu vlastne na H7, nejaký proste útok s dámou, s ostrelcom, alebo jazdcom obetovať na F7 a podobne, teda ten kráľ je v nebezpečí. A Nepo to hral akože veľmi figliarsky, lebo on si všimol, že Ding je vlastne typ hráča, ktorý rád rozmýšľa pri tej partii a dá si ako keby načas prepočítava každú variantu a Nepo je skôr taký, možno niekedy to vyzerá až intuitívny hráč, že proste dojde a jasné, toto je asi OK. A keď sú dve rovnocené varianty alebo možnosti, tak v zásade nešpekuluje, že ktorá je ako keby o ten milimeter lepšia, ale buchne tam tú, ktorá sa mu ako keby viacej páči. A výsledok toho je, že vlastne on má veľmi veľa času a tým tá pádom nie je pod časovým tlakom. A Ding v podstate v tejto chvíli už, ja neviem, či mal pol hodinu do konca ako keby tej prvej časovej kontroly a oni majú vlastne to tempo 40 ťahov na 2 hodiny a nemajú žiaden increment, teda nepočítava sa im žiadne sekundy. A táto pozícia je naozaj že veľmi, veľmi komplikovaná, bohatá na nejaké možné zakopnutia. No a Nepo to práve hral na to, že nehral možno tie úplne najpresnejšie ťahy, ale v podstate povedal tomu čiernemu, že OK, no tak ťahaj. Tak skús teda ukázať, že čo a ako vlastne budeš tú pozíciu hrať, lebo musíš jednoducho potiahnuť, inak padneš na čas. A toto si myslím, že v podstate tomu Dingovi ako keby bolo ako keby proti srsti a vlastne on hral, on ten time management jednoducho nezvládol podľa mňa v tej partii, že toto bol hlavný motív. Ale poďme sa pozrieť ďalej, lebo akože Ding naozaj, pokiaľ mal ten čas a počítal, tak v podstate tá partia vyzerala, že on sa z toho nielenže dostane, ale dokonca, že tu ešte aj vymyslel protiútok, išla väža na D4, teraz vlastne napadol tú dámu, tým pádom ten jazdec, ktorý je ako keby dvakrát napadnutý, nemôže byť zobratý, dáma ustúpila na H3. Dáma na C7, takisto najpresnejšie vlastne nejaké pokračovanie B3, jazdec na H5, samozrejme chce ako keby meniť figúry, že keď sme pod tlakom, tak vymieňame figúry, on teda zahral F4. A toto je taký môj prvý moment, že Ding zahral strelec na D6, čo je asi, tiež počítač to tu hodnotí ako pomaly najlepší ťah, ale ja nerozumiem tomu, akože prvé čo si hovorím, že a tempo by som jednoducho vymenil, však kvôli tomu som to zahral a nejde len o to, že sa zbavím jednej útočnej figúry, ale vlastne ide tu hneď akože veľmi krásny motív, jazdec na F4, je napadnutá dáma, napadnutý strelec, ale plus je napadnutý aj pešiak na G2. No a v tejto chvíli tomu bielemu ako keby nezostáva nič iné, iba vlastne obetovať kvalitu a tu, hodnotenie počítača je nejaké, že je tam nejaká výhoda pre toho čierneho,
ale však tu ako keby ten čierny nemá žiadnu komplikáciu, má kvalitu viac, môže ju kedykoľvek povedzme vrátiť za nejakého strelca alebo jazdca, keď bude horšie, a proste žijeme, hrá sa ďalej a úplne v pohode. Nechápem, prečo do tohto ako keby Ding nešiel, možno tam bolo niečo hlbšie, napíšte mi do komentára. Fakt som to nepostrehol. On teda zahral strelec na D6, že bude ako keby stupňovať tlak, išlo C3. Teraz tá veža v podstate nemá veľmi dobré miesto ústupu. No a tá idea toho Dinga bola teda v inom. On teraz zobral na tom F4, teraz je vlastne napadnutá dáma. Zobral to strelcom, veža krát F4, v podstate takáto ako keby výmena. Strelec krát E5. No a išlo veža na H4. Takže máme tu sériu v podstate vynútených ťahov ako keby výmen. A dospeli sme k opačnému ako keby scenáru, že za väžu má v podstate teraz Ding strelca a pešiaka, ak správne počítam. Takže takáto výmena, to znamená, že miesto toho, aby mal Ding o tú kvalitu viacej, má o kvalitu menej, ale stále táto pozícia je v ovine, lebo tí strelci alebo táto batéria je brutálne silná, aj tento strelec je proste brutálne silný. A celá tá pozícia je taká ako keby nejaká kompaktná, že tuto vlastne nejaké po nejakom C4 príde strelec na D4, ten strelec tu bude ako keby na večné veky, pokiaľ sa bielý za neho nerozhodne obetovať väžu. A v podstate ten bielý nemá úplne ako prišlo väža na D8, strelec na E4. Ja iba teda ukážem kooperatívny variant, pretože sa môžete pýtať, že prečo bielý nevyhodil vlastne toho pešiaka na H7. Ak by ho zobral, tak vlastne príde o figuru, lebo vezmeme strelca, je napadnutá dáma. Keď dáma vezme väžu, my vezmeme tú väžu a tým pádom máme dvoch strelcov proti väži, čo je jednoducho pre toho čierneho úplne vyhraté. Takže toto nešlo. Takže po väža D8 on išiel strelcom na E4 i snaží sa vlastne vymeniť týchto strelcov, to sa aj stalo. No a teda dostávame sa opäť k zjednodušeniu a tu si hovorím, že asi toto už bude nejak remíza, on zahral väža na D5, hovorím, že po nejakom C4 ide jednoducho SD4 šach, ten strelec sa tu obráni s tým pešiakom, on uhne niekde s väžou, možno aj na F5 a v podstate nie je úplne jasné, že akým spôsobom by sa ten biely dostal do čiernej pozície, ale stali sa, že strašné veci, po väža D5 prišlo väža na H4, jasné, chceme stále ako keby ten motív tuto živiť, prišlo dáma na D6, dáma na E3, H5, teda zablokujeme to, prišlo G3, stále akože všetko v poriadku, stále v podstate najlepšie ťahy hrali, ale hovorím, ten Ding bol už pod brutálnym časovým tlakom. Aj tak je ako keby úžasné, že jak to všetko dokázal spočítať. No a prišlo strelec na F6, teda napadol tú väžu, väža na C4, je napadnutý pešiak v prípade potreby. No a tu Ding teda, ja keď som prvýkrát videl tento ťah, tak som samozrejme ho hovorím, prečo toto robí, prečo nedržal nejaké status quo a ja neviem, možno nejak tým strelcom, že G7, F6, že nejak chodiť hore dole, že v podstate ten biely by asi to nevedel úplne niekde nejak preraziť. A mal možno čakať a jednoducho zobrať tú remizu, ale Ding vlastne, jeho zámysel bol proste hrať túto pozíciu na výhru, čo objektívne môže byť aj správne, ale vzhľadom práve na ten jeho blbý čas, to nebolo zrejme najlepšie rozhodnutie, lebo dostali sme sa do nasledovnej pozície, ktorá bola možno aj za toho čierneho lepšia. Išla väža na D2, teraz rozíme v podstate takým dvojťahovým matom, viac menej. Veža na E2, no a tu zase, ja ako slabý hráč by som atempo, minimálne by som si dal ako keby ten šach. A to mi aj prišlo divné, že proste ten Ding, keď mal aj tie časové komplikácie, tu mal ešte 7 ťahov vlastne do tej časovej kontroly, že prečo si takéto tempo jednoducho do tej partie nevložil. Je to pre mňa záhada. On si teda vložil iné tempo, veža na D3, čím teda napadol dámu bieleho, ale práve tento ťah je v podstate prehrávajúci. No a nepo tým, že mal aj toho času kopec, tak on si to proste spočítal, chladnokrvne zobral pešiaka na C5, už teraz v podstate má naozaj že kvalitu viacej, je na výmenu dáma, čo samozrejme keď sa vymenia dámy, tak je úplný koniec, ale hlavne ten útok toho čierneho sa v podstate v tejto chvíli rozplynie. Teraz prišiel šach, že vlastne on mohol možno tie ťahy iba vymeniť. Ťažko povedať, že prečo si nedal ako keby najprv ten šach. Prišlo kráľ G2, dáma na D3,
Veža na F2 je napadnuté inak aj z TLC. Veľmi dobre to ten Nepo už túto samozrejme to nevypustil. Išlo ale G7, veža na F4. To sú v podstate ako keby vynútené ťahy. Už ten Dink jednoducho nevedel s tým nič spraviť. Ani s tým ako keby objektívne nemal čo spraviť. Išlo dáma na C3, no a v tejto chvíli sa vzdal, lebo jednoducho môže napríklad aj úplne s kľudom napríklad vymeniť tie dámy a takúto koncovku proste jednoducho vyhra, vezme na F7, dá šach, potom môže zobrať síce na A7 asi nie, lebo tu by bola nejaká ešte možno vidlička, ale jednoducho aj po nejakom ústupe, hocikam, tá partia bude ľahko vyhratá. Priatelia, ja som úplne že šokovaný z tohto šampionátu. Akože pozitívne, na druhej strane sa mi to páči, že takéto partie sa hrajú, ale niekedy mi prídu tie rozhodnutia toho Dinga, alebo aj minulej partie, povedzme Nepa, až, OK, Nepo v tej partii aj predchádzajúcej, on, to bola, že brutálne ťažká ako keby pozícia, že tam ťažko hovoriť o tom, že si do toho nabehol, ale tu proste Nepo hral jednoducho na to, že ten Dink má málo času, že on rád premyšľa a možno aj úmyselne išiel do nejakej ako keby horšej pozície, že si to úplne všetko neprepočítal, ale nechal si ako keby tú časovú rezervu. No a Dink to jednoducho nezvládol. Musíme povedať, že z môjho pohľadu to jednoducho Dink na ten čas nezvládol a on sa teda rozhodol, možno ako keby prepočítal tú pozíciu, rozhodol sa ísť do útoku v pozícii, kde asi väčšina hráčov by sa snažila ako keby držať to status quo a to na remízu. Išiel do útoku, čo je samozrejme pre nás fanúšikov sympatické a strašne tomu fandím. A na druhú stranu hovorím, že škoda, lebo teraz v podstate Ding bude musieť dokazovať v ďalšej partii, bude mať biele figury. No a bude musieť dokazovať a vrátiť vlastne tento matchball alebo breakball naspäť, aby sa stav zápasu zrovnal, inak nepoje na koni. Doslova na koni. Priatelia, som úžasnutý, ja vám ďakujem za vašu podporu, komentáre, píšte, komu fandíte, ako to vy vlastne vidíte, lebo ja jednoducho sa neviem celý deň na nič sústrediť, sledujem tú partiu, kade tade chodím. No a nezabudnite tento kanál odoberať, ak tak ešte nespravíte, alebo ste nespravili, aby sme sa videli aj pri ďalších videách minimálne z tohoto šampionátu. A ja sa na vás teším pri ďalšej partii, ktorá bude už zajtra v stredu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.